Myslíte si, že na Havaji sa nič nedeje? Som záložný rodič, náhradník. Omyl. Ty fakt nič netušíš? Mama ťa podvádzala. Každý tatko sa môže stať hrdinom. Nie, počkaj, nie, nie. Vidím, že ju celkom zvládaš. George Clooney. Čau, kámo. Ako ho nepoznáte? Toto mi už viac nerob. Ty si zošalol. Vo filme... Teraz ti vražím. Deti moje. V piatok o 20:25 na Pluske.